Koupím si jídlo a pivečko. Tak s kým to dneska som, ako sa voláš? Martin. Martin, nazdar. Prvá otázka je, že či poznáš Mobile Fox, to sú tieto kryty, poznáš to? No. Poznáš? Poznám. Super, a otázka je, že či máš stiahnutú aplikáciu, či si ich členom? To asi ne, čo? Neviem. Ne, nemáš. Mohol si vyhrať 1000 korún teraz na ruku, keby si mal, ale to nevadí, škoda. Stále môžeš vyhrať 200 korún. 200 korún za 30 sekúnd, keď sa trafíš telefónom, ktorý ti dám do tohto koša. Si dobrý v basketbale? Jo, jsem. Ne, tento telefon, dám ti druhý. Toto je iPhone 16 Pro v tom kryte. 3 pokusy. Oj, vedľa máš ešte 2 pokusy. Ideš. Fakt chcem ti dať tie peniaze, tak skús to. Aj. Ale posledný pokus, kámo, to dáš. Sorry. To už musíš trafiť. Áno! 200 korún, 200 korún. Čo s nimi spravíš? Čo spravíš s týmito 200 korunami? Koupím si jídlo a pivečko. Je to tvoje? Jo, To není všetko. Pre teba mám ešte aj jednu cigaretu. děkuji ti moc. Čau, čau.